Tam my sme sa v podstate zhodli, v mnohých otázkach sme sa zhodli, ale v niektorých sme sa nezhodli. Tou základnou otázkou, kde sme sa nezhodli, bola etnogenéza Slovákov. Tej generácie maďarských historikov, ktorá v súčasnosti pracuje v Maďarskej akadémii vied. Oni tvrdia, že Slováci vznikli až niekedy v 15. storočí z takého nejakého, že to bol taký konglomerát prisťahovalcov z Poľska, zo Slieska, z Čiech, Moravy, prípadne z Valašska, a tí sa zmiešali s nejakým domácim obyvateľstvom a z toho potom teda vznikol v tom 15. storočí slovenský národ. Hovorím mu, dobre, keď už hovoríš toto, Emiko, tak povedz mi, kto bolo to miestne obyvateľstvo? To bol kto? No, tak to už ako nechcela, oni nechcú priznať, že tí Slováci sú tu vlastne dávno predtým, než sem Maďari prišli.